Michael Satmary! A priatelia, chodí z vás, lebo však ide už leto a tak, už sa, a vy ste v tomto experti, chodí z vás niekto stanovať? Čo je to za blbosť? Akože ty celý rok makáš, aby si proste potom sa týždeň tváril, že si bezdomovec, hej? Ja som raz v živote som bol stanovať, je to už dávnejšie, ma zobrali chlapci, takí moji kamaráti, ktorých poznám zo školky a zobrali ma, že poď, že ideme na výlet. Ja som chlapec z takmer najväčšieho mesta v bývalom Československu a ja proste nemám tie vlohy na to stanovanie. Oni mi povedali, že Miško, že zober si, že spacák, stan, nejaké tie veci, ktoré potrebuješ na to táborenie. Ja som si zobral iba marihuanu a lysohlavky. Nič iné. A jak sme tak akože kráčali, tak som sa pýtal toho vedúceho výpravy, že počúvaj, že jak dlho budeme chodiť ešte, hej? A on mi, že Miško, na stupnici od nula po pána prsteňov, ako dlho by sa ti páčilo? Vedel som, že je zle. Nakoniec sme dorazili na tú čistinku, že tam sa ideme utáboriť, priatelia. A oni začali akože ten tábor robiť. Strašná nuda. Tak som si dal jointa. Oni začali tie stany stavať a celé to tam pripravovať a toto ohnisko. Strašná nuda. Tak som zožral aj tie hríby. Chlapci videli, že zo mňa nebude veľký úžitok, tak povedali mi, že Mišo, choď po drevo. Hej? Tak som sa vybral po drevo. Hej? A jak tak akože chodím tým lesom, tak v istom bode mi prestala svietiť baterka. Hej? A už bola tma. A vtedy to začalo šlapať. Hej? Ja neviem, koľko som tam bol. Možná 2 hodiny, možná 3 hodiny. Ja som blúdil tým lesom, ja som začal báť, lebo nič, nevedel som trafiť naspäť. A tak som iba tak akože kričal, že chalani, kde ste? Chalani, kde ste? Eba z diaľky sa ozývalo, že Hej, človek, keď sa bojí, tak spieva, tak som spieval, hej, od Modern Talking, Sherry Sherry Lady, hej. Lebo to bola naša hitovka z mládi, Sherry Sherry, a z diaľky iba nič, proste nikto, hej. A keď už som akože videl, že je úplne najhoršie, neviem, koľko ubehlo času, tak potom som si uvedomil, že viete, čo na tom najhoršie je? Že hentí dvaja sedláci celý čas stáli, že 5 metrov odo mňa a celé si to filmovali. Priatelia, keď niekedy narazíte na toto inštruktážne video, nikto z vás už v živote nebude brať drogy, hej? A ma odviedli do toho táboru, zase, že akože, tak sa ešte pýtam, že počúvaj, a čo keď dojde medveď, hej? Lebo predsa len chlapec z mesta, čo keď dojde medveď? A on mi zase, že Mišo, na stupnici od kenského maratónca po Usaina Bolta, ako rýchlo bežíš, hej? Neurobíš nič, normálne sa odplazíš, zazipsuješ sa v stane a budeš v bezpečí. No iste. Lebo ten medveď, keď dojde, on si povie, chcel som sa Satmáriho zožrať, ale on sa zazipsoval v stane. Tak ja to idem neskôr, hej? Nejakým spôsobom, samozrejme, medveď nedošiel, prežili sme ráno a teraz, že vydáme sa na túru, hej, to bolo v Slovenskom raji, že vydáme sa na túru. Okrem toho, že proste ja som chlapec z mesta, mám jeden problém, že mám ťažkú arachnofóbiu a druhý, že proste ja neserem okrem inde iba doma, hej. A neviem, či to z tých hríbov, alebo z tej marihuany, proste strašne bolo treba srať, ale že strašne. A nepôjdem do kríkov, tak som povedal, že udržím to. A tak sme sa vydali na tú túru. A ja neviem, či viete, keď niekomu treba srať, tak akože takto chodím, hej? A ja som takto chodil a potom bolo leto. A boli sme práve na tých rebríkoch v tom Slovenskom raji. A strašne bolo treba. A mal som iba také tielko a také trenírky. A hovorím, teraz to nemôžem proste akože pustiť, lebo proste Ferková hlava bola že 20 cm pod mojou hlavou. Tak nejakým spôsobom som to udržal, tá kniha sa neotvorila a vyšiel som teda hore a zase kráčame ďalej a ja to svojou chôdzou a
A potom som ale urobil, že fatálnu chybu, priateľa, fatálnu chybu. Sa mi rozviazala šnúrka na to. A ja som si... Ja som našiel takú skalku, hej? A tam som vyložil si tú nohu. Že si zaviaš. A vtedy som sa posral. Ale bolo mi trapne, hej? Takže som akože nechcel nič povedať, aby proste už po včerajšku, tak som to proste namieril si veľmi rýchlo chôdzou až do toho tábora a rovno som išiel do stanu, že sa prezlečiem. A teraz čo sa nestalo, priateľa? Prezliekam sa, dávam to všetko dole, to hovno nikde. No, hovorím si, kde je to hovno? Akože stratil som ho po ceste. Videli ma. Neposral som sa, celé sa mi to zdalo, ale... Tak som vyšiel z toho stanu von, že idem to hovno hľadať. Chalani samozrejme videli, že niečo není v porádku, tak sa pýtali, že čo sa deje. Hovorím, tak je mi to ľúto, musím sa vám priznať, ja som sa posral, ale nemám to hovno. Sú to dobrí kamaráti, tak sa vydali to hovno so mnou hľadať. A chodíme. Ďuso si samozrejme neodpustil zase poznámku, že Mišo, počúvaj na stupnici, hej. Od Anny Frankovej po Usámu Bin Ládina, jak dobre si to hovno schoval. A ja som mu povedal asi na to niečo, lebo už som to fakt, že nevydržal tieho stupnice. Ja som sa opýtal, že keď žena má tangáči a posere sa, tak to hovno sa rozreže na dve strany. Ale chodíme po tom lese a hľadáme to hovno. A proste nenašli sme ho, priateľa. Nenašli sme ho, hej. Je to proste otázka, ktorá nemá odpoveď, hej. Rovnako, ako keď žena sama pozerá film, hej. Kto je odpoveda na všetky otázky? Ale... Dámy a páni, ďakujem pekne, ste skvelí.